program vám prináša Play TV. Domáca zábava pre celú rodinu. V dnešnej téme sa budeme rozprávať o novom spôsobe financovania materských škôl, taktiež o novele zákona o ochrane prírody a krajiny, ale aj o prioritách Združenia miest a obcí Slovenska. Vítam predsedu z MOSu Jozefa Božíka. Dobrý deň. Prajem pekný deň, ďakujem za pozvanie. Tak aké priority si dávate na nasledujúce obdobie? Tento snem bol výročný, a teda bilančný, vo vzťahu k tým prioritám, ktoré sme si schválili vlastne minulý rok na celé štvoročné obdobie. S tým, že tie naše priority sa pretavili do rokovania s politickými stranami, ktorými sme rokovali v júni minulého kalendárneho roka. Kľúč bol zvolený tak, že sme rokovali so všetkými stranami, ktoré v tom čase dosahovali 5% popularity a podpory v rámci prieskumu verejnej mienky. A potom v septembri sme tieto priority pretavili aj do memoránd, kde sa viaceré politické strany, v súčasnosti aj vládne, ale aj opozičné, zaviazali k tomu, že budú naše požiadavky presadzovať. A tak sme mohli robiť taký odpočet toho, čo sa nám za ten rok podarilo, s tým, že za ten rok sa to veľa zmenilo. Mal som možnosť spolu s kolegami iniciovať mimoriadny snem, kde sme trošku modifikovali stanovy, otvorili sme viacej zmos, vytvorili sme priestor pre asociované členstvo, vytvorili sme priestor pre nové sekcie a tieto sekcie už nekopírujú iba členov rady z MOSu, ale sú tam aj nečlenovia rady. Máme 300 primátorov a starostov zaangažovaných v odborných sekciách alebo sekciách odbornej a odvetovej politiky. A čo som veľmi rád, z MOS poprvýkrát má za partnerov celé univerzity a práve od septembra tie naše partnerské univerzity ako Univerzita Komenského alebo Ekonomická univerzita alebo Univerzita Matia Bela Banskej Bystrici a Slovenská poľnohospodárska univerzita, Univerzita Alexandra Dubčeka v Trenčíne a aktuálne sa ozvala Akadémia umení Banskej Bystrice, ale napríklad aj Univerzita Svätých Cyrila Metoda. Každá jedna bude nominovať profesorov a docentov do našich sekcií a to preto, lebo osobne môjim cieľom bolo, aby k našim ľuďom z praxe, ktorí sú v jednotlivých sekciách, pribudli aj akademickí predstavitelia univerzity, respektíve profesori a docenti, ktorí prinesú do toho pohľadu toho praktického, a trošku aj ten pohľad, taký by som povedal, že odborný, odvetvový, častokrát vychádzajúci zo skúsenosti zo zahraničia. To znamená, že chceme viacej prepojiť univerzity s obcami a mestami, konkrétne teraz so ZMOSom, alebo som hrdý na to, že prvýkrát som na sneme ZMOSu mohol privítať aj viacerých rektorov slovenských univerzít, dokonca aj pána prezidenta konferencie rektorov Univerzity Slovenskej republiky. Zároveň sme získali nových 38 zmluvných partnerov, okrem iného také organizácie ako je Kvapka nádeje, ktorá nás požiadala o podporu USB na aktivity súvisiace s rozširovaním registra darcov kostnej dreni alebo krvotvorných buniek. A ďalej Akadémia Matia Tóta, s ktorou pripravujeme veľký národný projekt aj s ministerstvom školstva a ministerstvom športu. Ďalšími našimi partnermi sú národný koordinátor pre technické škôlky a odborná garantka. A to teda ide o pána Petra Beka a pani Ivetu Radičovú, pani bývalú premiérku, kde musím povedať, že technické škôlky momentálne získajú veľkú mieru podpory medzi starostami a primátormi práve preto, že považujeme za veľmi dôležité, aby sa rozvíjali technické zručnosti, motorika a logické uvažovanie už v predprimárnom vzdelávaní, či už ide o 4 alebo 5-ročné deti v rámci našich materských škôl. Takto by som toho mohol menovať veľmi veľa. Čo je veľmi dôležité, ZMO sa dostal do partnerstva aj s mnohými inštitúciami komerčného charakteru, ktoré prinášajú absolútne nové patenty a sú vlastne jednotkou v rámci nielen Slovenska alebo Československa bývalého, ale celej Európy, čo sme veľmi radi. Jednoducho ZMO sa stal atraktívnou organizáciou aj pre komerčný sektor, aj pre verejný sektor a my sme veľmi radi, že ZMO má svoje postavenie a je takto vnímaný aj na politickom poli, pokiaľ ide o verejnú centrálnu politiku, mám tým na mysli vládu Slovenskej republiky, rezorty a samozrejme aj poslancov Slovenského parlamentu. A v tom odpočte musím povedať, že rezonovali také témy, ktoré sa nám podarilo presadiť v tom krátkom období, ako bolo oddelenie optimalizácie siete nemocníc, ako bolo oddelenie mechanicko-biologickej úpravy odpadu, ako bolo oddelenie stavebnej legislatívy a príprava novej legislatívy, ktorá uzrie svetlo sveta v priebehu tohto roka s platnosťou od 1. apríla budúceho roka.
Ďalej sme sa venovali téme, ktorá momentálne vrcholí, a to je téma zmeny zákona o sociálnom zabezpečení a paragraf číslo 75, ktorý pojednáva o sociálnych službách smerom aj k neverejným poskytovateľom týchto sociálnych služieb, kde samospráva mala veľký problém s tou novelou, ktorá bola prijatá v roku 2021. A takto by som mohol menovať oblasť po oblasti. A musím povedať, že v tomto smere Združenie miest a obcí Slovenska urobilo veľký kus práce. Podobne ako aj pri financovaní samosprávy, kedy v tomto veľmi zložitom a ťažkom období sme dokázali aj minulý rok, aj tento rok presvedčiť vládu o tom, aby zmenila zákon o rozpočtových pravidlách, aby aspoň rezervné fondy bolo možné použiť aj na bežné výdavky a zároveň, aby čiastočná kompenzácia tých obrovských výpadkov v podobe výnosu daní z príjmov právnických osôb bola minulý rok v apríli a v tomto roku v máji jednorazovo vyplatená za ten zvyšok kalendárneho obdobia. Minulý rok to bolo obdobie apríl až december 2023 a teraz to bol máj až december 2024. A toto nám zatiaľ pomáha ako tak prežiť, aj keď tá situácia je veľmi komplikovaná, ťažká a nie je dňa, aby som nemal niekoľko desiatok telefonátov od kolegov primátorov a starostov s očakávaniami, čo sa vlastne zmení v tom najbližšom období, kde treba skonštatovať, že zúčastnil som sa tej vlády, ktorá bola 15. mája v Handlovej, ktorá skončila veľmi nešťastne atentátom na pána premiéra, pričom práve po tomto rokovaní a druhý deň som mal aj rokovanie so spolumocnencom vlády pre sociálny dialog pánom Fajčom a pripravovali sme rokovanie 23. mája priamo s pánom premiérom, kde sme mali riešiť tú ekonomickú otázku, ktorá momentálne je najťaživejšia a najpalčivejšia pre všetkých 2900 obcí a miest a mestských častí Bratislavy a Košíc na Slovensku. Tak povedzme, akým najväčším problémom čelia samosprávy aktuálne? Momentálne ten kľúčový problém je problém financovania. My sme prvýkrát v roku 2019 prišli o zhruba 200 miliónov eur. Tedy to bola iniciatíva bývalej politickej strany Most Heat, kedy vtedajšia vláda zvýšila odpočítateľný základ dania a tým pádom zobrala samosprávam peniaze, ktoré v súčinnosti aj s tým, že boli zagarantované obedy zadarmo, znamenali výdavky navyše. A to všetko predstavovalo úbytok zhruba 200 miliónov eur v rozpočtoch samospráv. Ale to bolo ešte v čase, keď reálne rastli príjmy a nikto nemal ani tušenie o tom, že príde pandémia a príde aj energetická, ale aj hospodárska alebo finančná kríza spojená s tzv. Cvalajúcou alebo dvojcifernou infláciou. Čiže v tomto duchu treba povedať, že to, čo prišlo v rokoch 2021-2022, bolo de facto ako keby z takého zlého sna alebo z veľmi takého nebezpečného filmu, kedy v iných lokalitách Európy štáty a vlády pomáhali samosprávam a naša vláda vtedajšia zobrala samosprávam 3/4 miliardy eur, čo je obrovský peniaz. A my sa doteraz trápime s tým, keďže nám to každý rok chýba, ale vyrokovali sme si aspoň čiastočné kompenzácie. Minulý rok to bolo 228 miliónov eur, tento rok 236 miliónov eur. Ale ak to odpočítate od číslice 750 miliónov, tak stále aj minulý pre tento rok je chýbajúcich 500 miliónov. Ak to vynásobíte minulý a tento rok krát 2, tak je to vlastne súborne 1 miliarda eur a to už je cítiť v tých rozpočtoch obcí a miest, ale pokiaľ ide o výdavky, pokiaľ ide o aktivity súvisiace jednak s investičnými aktivitami, s kofinancovaním projektov, s údržbou zelenie, s údržbou a rozšírením verejného osvetlenia, ale aj s podporou športu a kultúry a zabezpečením všetkých originálnych kompetencií, ale aj kompetencií preneseného výkonu štátnej správy, kde štát 20 rokov nedofinancoval ani spoločné stavebné úrady v dostatočnej miere a ani spoločné školské úrady. Je toho veľmi veľa, tých problémov je skutočne dosť a ja sa musím priznať, že tak trošičku závidím, ale hovorím to v dobrom slova zmysle našim bratom Čechom, kde tá situácia je oveľa lepšia. A je to tým, že je tam iné prerozdeľovanie asi peňazí, asi je to aj tým, že česká ekonomika je výkonnejšia. Aj keď som sa pýtal ekonomov, prečo sú tie rozdiely také markantné, že podielové dane pre samosprávy v Čechách sú 80%, niekedy o 100% vyššie ako na Slovensku. Jeden príklad za všetky práve počas pandémie, a to je ten obrovský rozdiel medzi Českou a Slovenskou republikou. Česká vláda poskytla samosprávam v dvoch tranžách súbornú dotáciu počas pandémie o výške 110 eur na hlavu občana. Inak povedané, najprv to bolo 1250 a potom 1500 korún českých, pre počte 110 eur. Naše samosprávy na Slovensku dostali úver o výške 20 eur na hlavu občana. A to iba tie samosprávy, ktoré to požiadali. 3 roky sme museli bojovať o to, aby tento úver bol potom zrušený a aby to nemuseli vrácať naspäť od 1. januára tohto kalendárneho roka. A keď to zoberieme, že bola dotácia 20 eur, aj keď teda po troch rokoch
vynegociovaná, vyrokovaná, tak trošku aj vybojovaná. A v Čechách 110 eur, tak ako je to skutočne 550% rozdiel. Keďže hovoríme o financiách, tak veľkú debatu vyvolal návrh ministerstva školstva o novom financovaní materských škôl a školských klubov. Tak povedzme, že o čom je toto nové financovanie? Odkedy by to teda malo platiť? Nové financovanie by malo platiť od 1. januára budúceho kalendárneho roka. Súvisí s plánom obnovy a odolnosti a s 1 miliardou eur, ktorú dostávame na to, aby sme rozšírili kapacitu materských škôl, základných škôl a podobne. Cieľom je teda, aby peniaze boli tam vlastne odobraté a vrátené z originálnych kompetencií prenesený výkon štátnej správy. Jedná sa celkovo zatiaľ, je to kvantifikované na úrovni 803 miliónov eur. Predstavuje to vlastne 28,4% zo všetkých podielových daní, je to viac ako 1/4. Je to veľmi citlivá téma pre samosprávy, je to poprvýkrát po 20 rokoch, kedy sa narúša princíp fiškálnej decentralizácie. To znamená, že sa siaha na výnos daný z príjmov fyzických osôb, bude si štát brať, ale bude nám ich vrácať cez originálnu, cez prenesený výkon štátnej správy, kde tie peniaze budú účelovo viazané len na materské školy a školské kluby detí, lebo treba povedať veľmi politicky korektne, že tých 803 miliónov bude aj pre školské kluby detí. A tým, že od roku 2019 to je nejaká negatívna skúsenosť, ktorá sa absolútne prehlbila a umocnila pre všetkým rokov 2021, tak je tu istým spôsobom nedôvera. A to v tom kontexte, že poprvé nám zoberú viac peniazy, ako pôvodne bolo hľadiska určenia výnosu daní z príjmov fyzických osôb určených na materské školy a školské kluby detí. Čiže samosprávy zaplatia viac? Samosprávam sa zoberie viac, ako mali v pôvodnom tom výmere určenom na financovanie materských škôl a školských klubov detí, lebo vy máte nejaký balík kompetencií a tých peniazí 40% má ísť na originálne kompetencie školstva, ale tam máte materské školy, tam máte školské kluby detí, tam máte školské jedálne pri základných školách, školské jedálne pri materských školách, máte tam umelecké školy, máte tam centra voľného času, čiže v tomto balíku je 40% a vlastne dve tretiny z toho, respektíve tri štvrtiny z toho vám zoberú nadväznosti na to, že sa bude teda realizovať toto opatrenie. S tým teda, že tie peniaze budú už potom navrátené, ale iba na materské školy a školské kluby detí. Samozrejme, že tá idea je taká, a pán minister to zdôrazňuje, že do budúcna to pre samosprávy bude výhodné, a to preto, lebo je tu permanentný tlak na to, aby sa zvyšovali mzdy pedagógom aj v materských školách, aj školských kluboch detí. A tým teda, že samosprávy stále kričia, že peniazy je málo, a keď máme zvyšovať tak nenadajú viacej peňazí, tak oni nás síce teraz peňazí zoberú trošku viac, ale už po tom horizonte 5, 6, 8, 10 rokov, keď tých pedagógov bude treba stále každý rok alebo každý rok peňazí zvyšovať, už to nepôjde z peňazí samosprávy, ale z peňazí štátu. Akorát, tie prvé 2, 3, 4 roky budú problematické a zároveň sa obávame, aby to nastal ten istý model, ktorý máme aj v základných školách, že síce je to prenesený výkon štátnej správy, ale jednoducho je v takom režime, že častokrát obce a mesta ho ešte aj tak doplácajú. A tým, že nemáme zaplatený celkový ani výkon spoločných stavebných úradov a ani školských úradov, ktorí sú takisto prenesenom výkone štátnej správy alebo v tomto režime ukotvené, tak je tu obava, že hoci na toľko to peniazy zoberú, tak ešte tak navyše do toho budeme musieť dávať, preto aby sme tie materské školy a školské kluby detí udržali. Čiže je to mix problémov, kde prvorade nastaviť si parametre dôvery medzi samosprávou a rezortom školstva. Pričom rezort školstva ten súčasný je v tom nevinne, pretože túto prioritu zdedil. Je niečo k tomu pridá, sú to školské kluby detí, aby v jednom balíku teda bola garancia aj pre ďalších pedagógov. Ale čo my teraz musíme riešiť je to, či dokážeme s ministerstvom financií vyrokovať tú pozíciu, že nám nezoberú 803, ale že tých miliónov bude menej. A tým pádom by sa samospráve pomohlo. Koľko chcete vyrokovať, alebo o koľko percent by sa to mohlo? Dneska je to predčasné hovorí preto, lebo samozrejme, že počíta sa, nechcem povedať, že každé jedno euro, ale počíta sa každý jeden milión eur, ktorý dostane samospráve, lebo ako som už hovoril predtým, samospráva je dlhodobo podfinancovaná a absolútne to podfinancovanie sa prehlbilo práve v rokoch 2021 a 2022 tými opatreniami, ktoré prijala bývalá vláda, ktoré odobrali samosprávam enormné množstvo finančných prostriedkov, čo stále cyklicky opakujeme a zdôrazňujeme, že v akom zlom stave je financovanie samospráv. Ten budúci rok by sa to mohlo trošku upraviť, preto lebo končí jedna časť daňového bonusu vo výške 40 eur.
Na druhej strane ale nám berú 803 miliónov, preto aby nám ich potom vrátili. Veľkú časť z nich, myslím, že 98% alebo 7-5%, preto, lebo čas pôjde aj neverejným zriadovateľom materských škôl a školských klubov detí. To znamená, či už ide o súkromné školy materské a školské kluby detí alebo cirkevné. Tie už teraz nebudú prechádzať, ako teraz prechádzali cez rozpočty miest a obcí a my sme im 100% normatívu prepočítaného na naše dieťa, našej mestskej materskej škole alebo školskom klube detí vyplácali. Už to bude tak, že tie peniaze pôjdu priamo tomu zriadovateľovi. Čo ale by trošku problém je to, že pri týchto školách sa nám zníži objem bežných príjmov, lebo z roviny výnosu daný z príjmov fyzických osôb sa na materskej školy a školské kluby detí v avdické kategórie v rozpočtovej presunú transferov, kde nám štát bude poskytovať transfer na výkonu, preneseného výkonu štátnej správy, ale už tam nebudú pre tých zriadovateľov, či už cirkevných alebo súkromných. To znamená, že sa nám zníži ten bežný príjem v tom celkovom kvantitatívnom vyjadrení, čo asi spôsobí problém a je to taký ekonomický ukazovateľ pri čerpaní úverov. Napríklad mesto Prešov má s tým veľký problém. Mesto Prešov je členským mestom Združenia miest a obcí Slovenska, kde má najväčšie percento práve cirkevných materských škôl a súkromných materských škôl plus aj školských klubov detí. A tam potom tým, že sa im celkovo znížia tie bežné príjmy, tak budú mať problém, lebo vám automaticky stúpne pri súčasnej úrovni zaťaženosti to percento, ktorým sa testuje tá výška percenta, ktorá je maximálna o výške 60% bežných príjmov. Radovým občanom to nehovorí absolútne nič. Ale človeku, ktorý sa venuje ekonomike, verejnej ekonomike, venuje sa problematike samosprávy, tak presne vie, o čom hovorím. To sú tie nuansy, na ktoré upozorňujeme, na ktoré upravujeme, kde máme obavu, ale zase chcem zdôrazniť, že a to slúži k úcte k pánovi ministrovi Tomášovi Drukerovi, že tie rokovania sú permanentné, sú veľmi otvorené, sú korektné, sú vecné a my v nich budeme pokračovať aj 8. júla, kedy zvolávame celú komoru miest z MOSu, to je 140 primátorov a starostov mestských častí Bratislava a Košice a zvolávame zhruba 80 starostov, ktorí tvoria komoru obcí, to sú zástupcovia jednotlivých regionálnych združení a tak budeme spoločne rokovať vo zvolenie tejto téme, pričom už takéto rokovania boli jednak na online rade, takéto rokovania boli už vo zvolenie aj na prezenčnej rade, kde sa pán minister Tomáš Drucker mohol s našimi primátormi a starostami stretnúť a rozprávať a budeme tam pokračovať, lebo ako sa hovorí, že keď nie je dohodnuté všetko, nie je dohodnuté nič, my sa snažíme k sebe nájsť takú cestu, aby sme sa pochopili a ja chápem, že ten úmysel nie je zlý. Na druhej strane tie dôvodné obavy, ktoré samospráva má, treba tiež vnímať, ale keďže pán minister Drucker sa vždy správal vecne a slušne voči samospráve, tak ja teda pevne verím, že nájdeme cestu takú, ktorá bude pre všetkým výhodná pre samotné deti, pre rodičov, bude výhodná pre štát, ale aj pre samosprávy. Lebo toto nemôže byť teória, že jeden zvíťazí a druhý porazený, lebo ako náhle jeden porazený, tak sú porazení všetci. Uh-huh. A ako je to aktuálne teda s normatívom na žiaka, keby sme toto mohli vysvetliť? Normatív na žiaka dneska platí len pre základné školy. Dneska normatív, pokiaľ ide o materské školy, tak samozrejme individuálne podľa objemu zdrojov, ktoré potrebujete vynaložiť na to dieťatko materskej škole, bude sa častokrát takým spôsobom nelichotivo vyjadrujú o tom, že koľko musia platiť za materskú školu. A aby som nezachádzal veľmi ďaleko, budem hovoriť príklad z mesta, ktoré ja sám reprezentujem ako primátor. U nás rodičia platia za materskú školu mesačne 20 eur. Čiže za školský rok zaplatia krát 10 mesiacov 200 eur. To je ich podiel na činnosti tej materskej školy, ale treba doplatiť z rozpočtu mesta ďalšie 3 tisícky. A viac ako 3 tisíc, lebo tie náklady sú podstatne vyššie, lebo vy musíte zaplatiť jednak energie, jednak zamestnancov, či už pedagogických, nepedagogických, školskú jedáleň a tak ďalej a to stojí nejaké peniaze. Preto keď rodič zaplatí 200, tak samospráva mesta dopláca ďalších viac ako 3 tisíc. A potom dostávame tú výslednú sumu. No a dnes tieto peniaze by mali skončiť v tom, že vlastne tie peniaze už nebude dávať samospráva, ale tieto peniaze si štát zoberie od nás a nám ich vráti cez prenesený výkon štátnej správy cez transfer, ktorý už bude učloviazaný len na materskú školu a len na školský klub detí a vy nebudete môcť robiť v priebehu jedno alebo dvoch týždňov nejaké malé úpravy, ale budete to jednoducho musieť v tomto smere rešpektovať, čo ale nie je problém, lebo my to aj tak robíme, len
diskusia, ktorá je u nás na pôde z MOSU, je taká, že by sme chceli, keby nám zobrali iba toľko peňazí, ktoré podľa pôvodného prepočtu mali na materské školy, a nie všetky, ktoré my do toho dávame návyše. A tým pádom by sa samosprávam aspoň trošku uľavilo a mohli by sa maličko nádychnúť. A tu je situácia o to horšia, že štát má problém s rozpočtom, má problém s tým, že potrebuje konsolidovať, a to preto, lebo žiaľ máme najhorší rozpočet v rámci eurozóny, pokiaľ ide o deficit a pokiaľ ide o vývoj demografie, keďže natalita napríklad kresla pod úroveň roku 1919. Nám nielenže sa narodilo menej detí ako 50 tisíc, ale menej ako 49 tisíc, čo tu nikdy za posledných 105 rokov nebolo. To znamená, že toto sú parametre, podľa čoho nás hodnotí aj Európska komisia, samozrejme Európska centrálna banka, a dáva nejaké limity slovenskej vláde. A tie limity sa dotýkajú aj financovania samosprávy. A v tomto veľmi komplikovanom prostredí je treba nájsť zhodu. Je to skutočne veľmi ťažké a náročné. Musím povedať, že na pôde z MOSU tomu venujeme skutočne dlhé hodiny rokovania a diskusie na pôde jednotlivých sekcií, aj na pôde predsedníctva a rady, a potom aj na rokovaniach či už s pánom ministrom školstva alebo v rámci odborných tímov aj našich odborných štruktúr, ktoré za ZMOS reprezentujú moji kolegovia, ktorí chodia na rokovania na ministerstvo školstva s jednotlivými odborníkmi a úradníkmi na jednotlivých úrovniach riadenia ministerstva školstva. Je to tak, že súkromné škôlky majú príspevky garantované a verejné nie? Dobre hovorím? A ak áno, prečo je to tak? Kedy sa to zmenilo? My upozorňujeme na to, že my sme sa dostali do štádia, že musíme, kedy si to bolo tak v zákone, že tie výdavky, ktoré sa mali platiť súkromným a cirkevným, boli na 88% toho, čo sme platili našim subjektom, ktoré my zriaďujeme. Teraz je to trošku upravené v tom, že je 100%, viaceré mesta už dávno dávali 100%. No a dneska čo je problém v tom, že tie peniaze smerom k neverejným zriaďovateľom materských škôl a školských klubov detí sa môžu použiť napríklad aj na opravy a rekonštrukcie budov, pričom u nás tie normatívy, ktoré by k nám mali prísť, sa nemôžu. Zároveň neverejní poskytovateľia môžu vyberať poplatky za materské školy a školské kluby detí, ale my budeme môcť iba tam, kde priemerná mzda je vyššia, ako je priemerná mzda v národnom hospodárstve, čo zase tak veľa regiónov nie je, a môže byť maximálne o výške 1,5%. To znamená, že toto sú také nuancy, ktoré budú výrazným spôsobom ovplyvňovať život materských škôl, tých mestských, ale tu musím povedať, že tu ministerstvo školstva počúva naše argumenty a chce urobiť všetko preto, aby ani jeden, ani druhý zriaďovateľ nebol diskriminovaný na úkor toho druhého partnera v tej diskusii. To znamená, že je tu vôľa a záujem, aby táto situácia sa riešila konsenzuálne so samosprávou po vzájomnej dohode, a ja pevne verím, že túto k dohode dospejeme. Koniec koncov, v všetkých témach má ambíciu pán minister sa s nami dohodnúť. Zároveň my zase hovoríme, že potrebujeme nejaké garancie aj zo strany ministerstva školstva, že ten objem peňazí nebude na úrovni 803 miliónov, ale bude o čosi nižší. A zároveň potrebujeme garancie aj v tom, aby sa nestalo to, že samosprávy budú ešte napriek tomu, že prídu o peniaze, ešte musieť doplácať na tento prenesený výkon štátnej správy, podobne ako doplácame na stavebné úrady, školské úrady a nejednom meste, nejednej obci aj na samotné fungovanie základných škôl. Ak to teda porovnáme verejné škôlky a teda súkromné, tak sú súkromné vo výhode v rámci financovania? Na 13. pôvodnom návrhu to tak je, ale ten sa ešte precizuje. Čiže my sme skutočne v štádiu diskusií a chceme sa dopracovať tomu, a je tu teda aj záujem pána ministra, aby nikto na nikoho nedoplácal. Pán minister sa vyjadril, že normatívne financovanie materských škôl štátom je spravodlivé a solidárne. Takže môžeme v tejto chvíli to potvrdiť, tak ako ste sa vyjadrovali? Že... Chcem povedať, alebo že toto, teda smeruje toto je to názor pána ministra, respektíve tých ľudí, ktorí tam pracujú na ministerstve už dlhé 10 ročia. Názor samospráv je iný. Tu sa chcem zastať mojich kolegov, primátorov a starostov, ktorí tento problém na každej jednej rade otvárajú. A my by sme boli najradšej, keby to financovanie zostane v tom istom režime, ako je dnes, kde my si vieme garantovať výkonnosť našich materských škôl, platenie miest aj platenie všetkých výdavkov, a zároveň nie je odobratá kompetencia, ktorá prechádza do režimu preneseného výkonu štátnej správy, lebo my zostávame zriaďovateľmi. Akurát financovanie nákladov už nepôjde
cez podielové dane, ktoré patria samosprávam, ale časť týchto peňazí nám bude odobratá a predpína vrátená cez prenesený výkon štátnej správy, kde viacerí kolegovia spochybňujú to, že v minulosti štát, aj keď peniaze nejakým spôsobom zobral, tak činnosti, ktoré nám dal do vienka, alebo ktoré nám postupne presúval, tak ich nedofinancovával. A tu je obava, že prídeme ešte o ďalšie peniaze navyše. Čiže preto je taký istý stupeň nedôvery, aj keď sa samozrejme pán minister snaží o to, aby sme to pochopili, a ja si myslím, že my to aj chápeme, len treba trošku väčší čas a ešte širšiu diskusiu a hlavne treba vedieť, ako to nakoniec v tom 1. januára bude vyzerať. Že ktoré mesto a ktorá obec o koľko peňazí príde, lebo bude tu ešte väčšia nervozita a tá nervozita bude spôsobená aj tým, že obce a mesta sú dlhodobo podfinancované. Čiže môže byť, že to niektoré samosprávy nebudú vedieť zvládať napríklad takýto finančný nápor? Môžeme povedať to, že niektorým samosprávam to môže ešte výraznejším spôsobom skomplikovať existenciu. O to viacej, že nikto nevie, aká stabilita financovania bude do ďalších rokov. Existuje šanca, že by ste sa prinavrátili k tomu pôvodnému financovaniu, že by ste predsa len našli nejakú takú cestu, kompromis? Jeden kompromis je ten, teda, že aj v tom, že dobre, príde to na predsedný výkon štátnej správy, ale tých peňazí, ktoré budú odobraté samozprávam, nebude 803 miliónov. Že to bude menej? Možno, že to bude, ja neviem, 695. Teraz som si samozrejme to číslo absolútne vymyslel. My sa dokonči sa nebavím, ale hovorím, že to bude menej. Tedy tí starostovia a primátori budú vidieť, teda, že nemajú to platiť len z tých peňazí, ktoré boli na to určené, plus tie návyše, ktoré to dávajú, ale minimálne tie návyše, možno, že časť z nich v tom rozpočte pre mesta a obce zostane. Takže tu treba povedať, že čaká nás ešte veľmi horúce leto, nielen z titulu počasia, a to preto, lebo 1. septembra, respektíve septembrí chce dať pán minister návrh zákona do legislatívneho procesu tak, aby 1. januára mohol platiť a my sa mali počas mesiacov júla a august dohodnúť. Čiže teraz je k tomu široká odborná diskusia, obrovská, môžu áno. Sa vyjadrovať áno. Samosprávy a všetci, ktorí majú k tomu, čo áno, povedať. To tak, áno, presne tak. Tak poďme aj na ďalšiu tému. Druhá legislatíva, ktorú ZMOS kritizuje, je výzva poslancov Národnej rady, aby teda neprijali novelu zákona o ochrane prírody a krajiny. Prečo? Je tam jediný problém. My so zákonom ako takým na 95% súhlasíme. Dokonca veľa ustanovení je tam takých, ktoré sme my žiadali ešte od bývalej vlády, preto aby sa ochraňoval život a majetok ľudí, ktorí bývajú v tesnej blízkosti lesov alebo v tesnej blízkosti lokalít, kde sa vyskytujú medvede, kde je potrebné pravdepodobne niektorú časť tejto populácie eliminovať práve preto, aby neohrozovala majetok a životy a zdravie občanov. Zároveň jediný problém, na ktorý upozorňujeme, a to pre všetkým samosprávy, ktoré majú väčší počet obyvateľov, tak to sú problémy verejnej zelene. A pre všetkým na sídliskách, kde časť verejnej zelene je v rukách súkromných podnikateľov alebo developerov, ktorí možno v budúcnosti budú mať záujem stavať ďalšie domy a so samosprávou sa nedohodnú. A teraz je tam problém v tom, že doteraz zákon jasne definoval, že obvod kmeňa stromu o výške 130 cm, pokiaľ je do 40 cm, tak bez akéhokoľvek informovania samosprávy je možné vyrúbať. Ako náhle je väčší, treba si požiadať o povolenie. Samospráva ho na takmer istotne vydá. Len to trvá nejaký čas, možno že 2 týždne alebo týždeň a pol. Za to boli aj nejaké poplatky? Za tie povolenia? Za tie povolenia ako také nie. Problém bol vtedy, keď nebola náhradná výsadba, lebo my primárne nechceme peniaze, my chceme, aby bola náhradná výsadba. A náhradná výsadba, pokiaľ sa neuskutoční takto vtedy, keď majiteľ pozemku preukáže, že nemá kde tú náhradnú výsadbu urobiť, tak vtedy musí zaplatiť poplatok, pričom tento poplatok je účelovo viazaný a samospráva môže použiť na ďalšiu výsadbu stromov. Čiže tu je ten problém, že my nechceme, aby sa uberalo zo stromov v lokalitách, ako je mestská časť Ružinov, ako je mestská časť Petržalka, ako je sídlisko Ťahanovce v Košiciach, ako sú sídliska v krajských mestách alebo mestách, že žije viac ako 40 000 obyvateľov a tých miest na Slovensku až tak veľa nie je. Časť z nich je z MOSE a práve tieto mesta požiadali vedenie z MOSU aj predsedníctvo z MOSU a teda hlavné vedenie, aby sa toto téma zaoberalo. A my sme vlastne chceli dosiahnuť to, že ak by tento zákon nebol v tejto podobe schválený, tak ako pani prezidentka Čaputová vrátila, tak
vláda má priestor na to, alebo pán minister životného prostredia, aby v skrátenom konaní opäť do týždňa v troch hlasovania predložil iný, kde bude všetko zachované tak, ako je dnes. My nespochybňujeme výrub naletových drevín, my nespochybňujeme výrub krovín, my nespochybňujeme výrub stromov s hrúbkou, alebo teda s obvodom 80 cm, na poliach, lúkach, v blízkosti lesov, všade tam, kde je potrebné zabezpečiť bezpečnosť občanov. Jeden jediný problém, na ktorý ma upozornili a ktorý žiadali kolegovia, aby som ho zriešil, boli práve tieto stromy, kde táto legislatíva najprv pôvodne predkladaná bola na úrovni 90 cm, potom 80, potom údajne návrh ministra to bolo 60, lebo bola nejakým spôsobom nespokojnosť práve podobne aj v poslaneckom zbore. No a my sme sa denie 60 a ponechať tých 40 len v zastavaných územiach. Nie je pravdou to, čo sa hovorí, že niekto šikanuje občanov a niekto má nejaký biznis plán, ktorý boli očierňovaní, ostrakizovaní, urážaní, absolútne by som povedal, takým nevhodným až arogantným spôsobom, čo sa osobne veľmi mrzí. Čo teraz máte na mysli konkrétne nejaké? No, také tie vyhlásenia, ktoré boli smerom k samospráve, lebo takéto nič sa nedieje, nikto nikoho nešikanuje. Neexistuje ani 13 cm halúska, o ktorú by samospráva akože žiadala, že musí za to niekto zaplatiť niekde pri súkromnom dome. Ak si niekto pri dome opili nejaký strom, alebo vypili nejaký, dokonca ovocný strom, ktorý má samostatnú legislatívu, my fakt neriešime záhrady pri rodinných domoch. Toto je otázka verejnej zelenie na veľkých plochách, na veľkých sídliskách, vo veľkých mestách, ktoré sú súčasťou aj Združenia miest a obcí Slovenska a nič menej, nič viac. Myslím si osobne, že keby tento zákon išiel v klasickom štandardnom konaní, alebo keby sme boli prizvaní ku komunikácii pri príprave tohto zákona, tak sa dohodneme za 5 alebo 6 minút len na tomto, že v tomto jednom bode prosíme, aby tam bol ten obvod 40 cm zachovaný. To je celé. Nič menej, nič viac. Nejde ani o poplatky, nejde ani o šikanovanie, ani o nejaké vypalovanie, ako sme boli ošierňovaní, ako sme boli urážaní. Čiže neprídu samosprávy o peniaze v súvislosti? Prídu o peniaze vtedy, keď ten výrub bude možný až do toho teda obvodu 60 cm, čiže dovtedy modelový príklad, samospráva nepovolí ďalšiu výstavbu investorovi, preto lebo jednoducho občania si neželajú, aby v blízkosti bytového domu vyrastol nový bytový dom a ten investor si povie dobre poriadku, tak aby som vám ten život trošku osladil, tak do 60 cm všetko vyrúbem. Čo znamená, že zaniknú aj stromy, ktoré dneska majú množe 10 a viac rokov, podľa toho, o aký druh stromu sa jedná. Takže ohrozená regulácia výrubu stromov, v podstate vy uvádzate, že 40 až 80 cm, ak hovoríme o tomto obvode, že asi 70. Áno, 70% stromov sa to týka, hej, ale podotýkam, to sa netýka mestských parkov, lebo mesta si to regulujú sami, netýka to ani cintorínov, len tej verejnej zelene, ktorú vlastnia developeri. Preto aj my, aj Unia, my sme akcentovali, že tento problém vo veľkých samosprávach môže vytvoriť priestor na to, aby sa developeri správali trošku inak, než sa správajú dnes. A tu išlo iba o to, aby nám jednoducho tie stromy z tých sídlisk nezmizli. Toto nie je problém obcí. Toto nie je problém malých samospráv, s počtom do 5, do 10, do 15, do 20 tisíc obyvateľov tých menších. Toto je problém veľkých samospráv. Keďže aj tie zastupujeme, tak je úplne normálne, že keďže vedenie z MOSU bolo požiadané, aby na to reagovali, tak sme reagovali. A keď sme neboli oslovení rezortom, aby sme išli do normálneho štandardného rokovania a pripomienkovali to na pôde napríklad rezortu, no tak už jediná šanca bola urobiť to týmto spôsobom, že sme požiadali, aby to nebolo schválené, s dovedkom teda, že keď sa pripraví variant ten istý, ako je dnes, len v jednej veci, a to sú zastávané územia v rámci územných plánov, v rozšetkých teda mestách, aby tam tých 40 cm bolo zachovaných pre ochranu tých stromov, ktoré dnes reálne sú, tvoria súčasť zelenie na sídliskách, tak samozrejme, že tá reakcia spätná bola veľmi negatívna. By som povedal, že prekvapivo negatívna, až taká by som povedal, že agresívna voči samospráve, čo nás teda mrzí, nielen mňa, ale mojich kolegov, lebo veľa kolegov mi telefonovalo, že či je toto akože úplne štandardné, že takýmto spôsobom komunikujeme. Nás to osobne veľmi mrzí, lebo nie sme zvyknutí, lebo my nie sme politický konkurent vláde, ani oponent voči vláde. My len vecne riešime požiadavky našich členov. No a keďže naši členovia mali takúto požiadavku, tak sme ju pretavili do tejto korešpondencie, ktorá vyvolala burku nevôle u jednotlivcov alebo jednotlivca. A tým pádom došlo k tej disharmónii komunikačnej, ktorej došlo.
Ja teda verím, že v budúcnosti sa nám takéto veci už nebudú stávať. A to preto, lebo my sme skutočne podpísali s politickými stranami memorandum, že každý zákon, ktorý sa bude týkať samosprávy nejakým spôsobom, bude s nami prerokovaný. To je cieľ, my než nechceme viac. Keby sa stalo to teda, že rokujeme a nepresadíme to, tak už by sme to neriešili nejakým spôsobom ani korešpondenčne, by sme povedali, že nás to mrzí. Náš názor je iný a ja netvrdím, že každý musí súhlasiť s našim názorom, akurát by tá úroveň diskusie bola pevne verím korektnejšia a slušnejšia. Aby sme si to teda ozrejmili, vám ide o to, aby bolo 40 cm obvod do 40 cm, že je povolený výrub bez toho, aby niekto mohol požiadať o povolenie. Ak je to viac, tak v tom prípade by potreboval povolenie špeciálne, tak? Áno, týka sa to ale len zastávaných území. Preto všetkým na sídliskách. A bolo náročné získať toto povolenie? Keď som aj zisťoval u kolegov, tak vôbec nie. Čiže nie je to nejaký dlhý proces? Nie, alebo nie. Akými kolegovia spravili, tak bežne to trvá maximálne do 2 týždňov. A na čo mesta a obce používali peniaze, ktoré boli v podstate z tohto vybrané? To som už povedal, že ako náhle vám preukázal napríklad investor, že v tom území nemá kde tú náhradnú výsadbu uskutočník, ktorý zaplatil poplatok, ale tento poplatok toho účelov viazaný. Vy ho nemôžete na nič iné použiť, iba na to, aby ste zasadili nové stromy. Tak ja budem držať palce, aby to všetko dobre dopadlo aj pre ZMOS, aj pre ďalšie zúčastnené strany. Ďakujem pekne. A ďakujem pekne, že ste prišli do relácie Téma. Ja vám želám ešte krásny deň a teším sa na vás opäť na budúce.